No, preboha! Preboha, toto je čistá hrôza! OK, takže zdravím vás ľudia, ja som Megametrix a ja vás vítam nového videjka a ľudia. Dneska tu budeme mať Minecraft, ale nie ledajaký Minecraft, bude to gulatý Minecraft. Áno ľudia, s týmto nápadom som sa inšpiroval od Sira Jakariho, teraz napravo hore v karte budete mať link na jeho video a job ľudia, tak... Asi to nebudem nejako zdržiavať, dúfam, že si videjko užijete a jo, ideme na to. Ako môžete vidieť, mám tu taký zaujímavý shader. World Curvature Englobate. Áno ľudia, v popise streamu budete mať link, skade som to stiahol a jo, ľudia, nebudeme to teda nejako zdržovať. Bol by som ešte moc rád, keby ste tam dali ten odber, ľudia, je to jeden klik, naozaj, budem moc rád, ak ho dáte, jednoducho budete bezda, budete mať šťastie 100 rokov, takže nebudeme to zdržovať a... Ideme na to, teraz sa lagla celá hra, kámo, okej, no uvidíme, no uvidíme. A máme to. A je to teda krásny Minecraft, musím uznať. Keď si zoomnete, tak to zmizne všetko, si to neviem prečo, ale... Je to krásny Minecraft, vidíte tú oblohu, to je niečo prekrásne, tam týpečekuje to, čo kámo. Ľudia, áno, je to tak trošku gulatý Minecraft, povedzme. Si sami z neho bude točiť hlava, ale to nevadí. Takže ideme na nejaké bedvorsky. Áno ľudia, vidím to dneska na bedvorsky, lebo to bude najzaujímavejšie asi s gulatým Minecraftom. Ja, máme to tu? Gulatý Minecraft. Si tam kit builder. Ako môžete vidieť, obloha je teda veľmi krásna, celkom pokazená, ostrovy sú nejako moc vysoko. OK. No, uvidíme, ako to bude vyzerať teda v hre. OK, sme v hre. To je tak div... Ten ostrov, on vyzerá, ako keby nebol úplne rovno, no. Ja pôjdem tu mojim speedbridgeom na stred. Dobrý deň, ja som si prišiel zobrať rovníky. Obo aj rovníky. Poď sem. Ne, ne, ne. Ho! Húha, okej, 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 okej. To bolo tesné. To som, som uštedril prvú krv hre. Je okej, okay. Neviem, či by som sa z toho mal veľmi tešiť, ale ja idem naspäť, lebo ja umrem asi. Kamo, stavba to čo je. Asi nebudem ešte piť potion, ale nie, ja ho vypijem. Dám si potion oživenia. No a už ide, a už ide. Poď sem. Ho, oh, môj bože, nice! Ho, oh, toto bol čistý tryhard, ja som normálne ostal ticho. Keď kupujeme okamžite najlepší chest plate, kupujeme všetok armor, kúpim si meč. Kamo! Toto nebolo veľmi dobre. No akože bolo, celkom sa teším, že som to dal, kámo. Ten keby mal trošku lepšie, to už by som nedal. OK, teraz späť do hry. Postel si obstáva. Veď neviete, kedy sa nejaký žltý na vás pokusí skočiť a zničím vám postel. Musím byť vždy pripravený. Mám dva goldíky, čo si za to môžem kúpiť. Sa niečo také elegantné, no. OK, toto je zatiaľ celkom slušná hra. To je zatiaľ celkom slušná hra, musím uznať. OK, ten svet, to je také divné, tá obloha prvá. Ostrov, on je taký veľmi divný. OK, ten ostrov, on nie je asi v poriadku, je trošku naklonený, no. By sme z neho nevypadli. Hej, nie, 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 ja si skúsim Lucky Block, ja si skúsim otvoriť Lucky Block. Chcem vedieť, aké mám šťastie. Tak ukáž sa Lucky Block, no ukáž sa. A to sa vyplatí. Jablko. Kokos, jablko, na čo mi bude? OK, tak aspoň ho zjem, keď tak. Mám jablko, to je výborné, vážne, to je vynikajúce. Šťavné to bolo, mňam, mňam. OK, už sa ničia postele, už sa ničia postele, veď o tom je snáď bez vás. A moja postele... Kámo. Oni asi idú... Preč, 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 preč. Ja musím utekať, ja musím utekať, ja musím utekať, ja musím utekať, ja musím utekať. Kámo, toto není dobré, toto vôbec, ale že vôbec není dobré. Kámo, ten svet, také divné, okej. Okay. Kámo, tak to, toto nebolo dobré, toto nebolo vôbec dobré. Teraz ma asi nič nezachráni, čo? Teraz ma asi nič nezachráni, čo? Kokos, ja neviem, čo mám robiť, ja neviem, čo mám robiť, ja dám to všetko do mojej čestia. Ja asi sa vystávam hore, kámo.
Ok, já tě to budem chvilku pozorovat, co se tu děje. Jo, tento ostrov je strašně podivný. Týpek tam išel spít, brčko. To je ta galaxia, kámo, tu všade je čierna nado mnou. Je taký pekný kus galaxie. No super, takže tam je krvý ostrov, na který keď zoomně do polovy se zmizne, to je krásné. Ten je ještě celkom v pohodě, ten ostrov, tam ten vzadu, ten... Čekať, já jsem vůbec aký. O, my jsme poslední dva, já, kámo, ne. Jo, maperu. Super, výborně. Jo, boli sme druhý, tak aspoň vieme, ako vyzerá Gulatý Minecraft. Teraz si to môžeme skúsiť na inej minihre. Ok, ľudia, rozhodol som sa, že si dáme Skywars. Dáme si normálne SOA. To nebude o nič krajšie. Jo, kúpim si nejaký kit, veď prečo nie. Ok, máme kit. Bude mapa Pokémon, tá je dobrá mapa. No, tu bude dobrá mapa. Vidíte môj skin, kámo. No, preboha, toto je čistá hrôza. Kámo, ten Pokéball, to je také divné, kámo, ja sa bojím, že ja tam normálne nedoskočím. Ten týpeček nám dám niečo majstruje. Kámo, to je také, to je také divné, ja si neviem predstaviť Minecraft v realite. Okej, toto dáva taký istý damage. Kámo, to je také divné, prečo, okej, ten Minecraft je gulatý, jo. Gulatý je, naozaj až moc gulatý. Kámo, mne sa asi bude po tomto videu točiť hlava. Toto je také divné. Ok, to je naozaj veľmi divné. Poď sem, kámoško, poď sem. Ty nemajú zlé veci. Toto asi nevyhrám, čo? Toto je také divné, kámo, ten Minecraft. Ja, čo mám na toto povedať? Prosím vás pekne, ľudia. Lajkujte to. Dajte like, ak sa vám páči tento podivný svet. Jo, toto bude asi jediná hra, ktorú si dám, kámo, neboli už hlava. Koľko som tam mizne ten svet pod mojimi nohami. Kámo, tie gule, oni letia niekde preč. Sa nemôžem trafiť, lebo ten Minecraft je strašne gulatý. Pomoc. No ukáž, týpečku. Bežíš po gulatej plošine? Javne áno, pomoc. On má ohnivý lúk, to sa mi nepáči. Ne. Ohnivý lúk, ne. Auč. Český boj rifonuté. Mi dal headshot. Ten pálí celkom dobre strelil. Prosím, heal. Ne, to není heal. To mám fair aspect. Jo, ja tam mám fair aspect, nice, to by ma mohlo ešte zachrániť. V tomto divnom pregulatenom svete. Ne, oh my god, toto není pekné. Toto není už po mne nepal tým rukom, kámo. O nie. No, nice, on sa trafil, výborne. Ok, takže ja dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ja vážne neviem, mne sa točí z toho hlava. A jo, prosím vás, dajte like. Ptajte ten like, a jo, čaute.